nezískali, sa nezískava ľahko, lebo je tam veľká konkurencia. Prišli vlastne hráčky najlepšie, ktoré sú v Európe, reprezentovať svoje družstvo a som rád, že dievčatá to zvládli a že zahrali dobré zápasy a vyrovnali sa a v určitých chvíľach boli lepšie ako ostatné hráčky a to je tá perspektíva, ktorá dúfam, že budú napredovať a budú stále lepšie a jedného dňa možno budú reprezentovať aj vo Fed Cupe reprezentáciu, takže je to pre nich veľká motivácia ísť a ďalej trénovať tvrdo a posúvať sa na rebríčku vyššie.